Ako spravíš z výhody nevýhodu a prídeš o peniaze? Ak predávaš cez 2 alebo viac realitných kancelárií, tak sa ti veľmi ľahko môže stať, že tie realitné kancelárie prestanú pracovať pre teba a začnú pracovať pre kupujúceho. Ako? A prečo? Sleduj. Pretože ak v rovnakom čase do 2 realitných kancelárií prídu rôzni klienti, ktorí chcú kúpiť tvoju nehnuteľnosť, obaja dajú ponuku na kúpu, ale tie realitné kancelárie o tom navzájom nevedia. Chceš vedieť, čo sa stane? Každá z týchto realitiek, kto chce predať, preto sa karta otočí a maklér začne pracovať pre kupujúceho. Keďže to chce predať čo najskôr, aby ho nepredbehla druhá realitka a dostal svoju províziu, odporúči ti zobrať ponuku, ktorá je na stole, ak je aspoň trochu priateľná. Je jasné, že to predáš za menej. Ako to vyzerá, keď predávaš so mnou? Predávam výhradne a so zmluvou transparentne pre obe strany. Obaja záujemcovia vidia tú istú ponuku a kontaktujú mňa. To je ten moment, kedy sa to stáva veľkou výhodou. Viem o oboch, obaja o sebe vedia navzájom, nemusím znižovať cenu a hlavne ich to motivuje sa rýchlo rozhodnúť a rezervovať si danú nehnuteľnosť, aby ich nepredbehol ten druhý. Je to úplne jednoduché a zaručene to funguje. Takže ak chceš predať za najlepšiu cenu a rýchlo, tak vieš, čo máš robiť. Nezabudni ma tiež sledovať na sockách, aby si vedel všetko o realitách.